Chcem vám povedať, že ja som predtým hral teraz vo skrine, len ešte som bol zapnúť kameru, takže mi lebo teraz bol už opäť 10 po tých start dropoch, po tých jedných. To tie start dropy divné. Nechá start drop. A mne som teraz 10, a mne padlo jedno legendary a jedno ultra. No to prejď tam. O, tak takto. Z toho mi padla praktická na Edgara. Z legendary mi padla tátu. Vieš, to tuto. Takže tak no, musíme hrať. Musíme pušnúť Spajkiča na 1000 pohárky. Hej. Ideme. Moja mi sa seká. Nechápem vždycky, keď som hore, tak ma neseká. Tak som hodil pultinu. No nic. A včera som bola že som zabudol si telefon, takže som mohol celý čas natáčať. Ja som sa budol mobil. Víš, aké to bolo strašne dobré, tá oslava? To bola taká dobrá oslava. My sme tam robili také ty vole. Normálne, keď si sadol na zem, tak ťa odplávalo a máme 8 start dropov. Uvidíme, ideme opening. A robíme nič. Opening. Tak. A nič. My o nic. Rare. Ideme rýchlo. Už tam nič nepadá. A však mne to príde aký 15. Ideme a 80 pohárky, čo tam je nič. House dropy sa tu volá. A máme 2 epické novice. Tak je slabé. A môžeme pán. Bam. O, pekne. Legendary Brawlera. Sandy Candy. Počkajte. No strašne dobrý skin na Edgara. Počkajte. Ideme. Inak za chvíľu budem vydávať, že budem mať toto. Jak sa to volá? Webkameru. Ale ani ne.
Bez webka neviem, to stokrát doložím. Stokrát lepšie. Healuj sa, keď máš kaktusa tu doslova. Sa healuj, ne? Vole. Bardzo me helpą, no nic. O nic. Nie wiem, hrać. Ja nie umiem hrać. Yeah, boink. Boink 227. Po 1500 vtedy to je dobré, ne? Keď my hráme už takých 6 minút, až tu vejec, čo tu všetko mám. Tak robíme RR. Koničky, ale ešte tu necháme úplne tu. Konci videa. Před opening. No proste len robím mega questy. Na konci zrobím gigantický opening. Ja dneska zrobím všetky questy a pušnem Spajka na 1000 pohárky a ešte zrobím mega opening. Ty vole. To by bol video. To by som mal plus 10 000 odberateľov. Do ryti. Ale zase čo robí? To co bolo za hráča? To je za Dylino žravca. Debilného. Keď nevieš ty hrať, tak neznamená, že my musíme hrať plech na hebky. Postihnutá hlava. Jak dávno, kdyby sa mi to nesekalo. Dobre, mne sa to seká, tak bude to zlomierom. Prečo sa mi to tak seká? No zajímavé. Vole! Čemu má typka takú utinu, že ťa dá na jednu ránu, aj keby sme mali 15 000 životí. A to co mu tam stojí? Dobre, tak idem solo, lebo to sa už nedá. Tam bol borec, co som sa videl. Ty vole.
Epic. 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 Epic, mam. Epic. To nie te kwestii. Niestety. Tysiąc dinara, a mam 1000. Siedzę na tym prestiżu úplně. Pryč. Máme triangle, dobré mi. Je triangle. A prečo Adidas vyrába všetky? To je majstrovstvá sveta. To nechápem. Ja, že som celý ten gol, ja neviem, na sa vždy pozerá na jednu postavu, si vždy myslím, že smia, hej. Zbijem. No dobré, keby teraz som ich vôbec nebil, ale... Okolo Wi-Fi nie moje hnusné, nechutné. Som najlepšie do koša hodím. A to co je za brankára hnusného? Kto vymyslel takého hnusného brankára? Sú len náš, ty vole, keby si ho teraz vyťahol, ty vole, z konvy. A ich, ty vole, ja keby neznám co z ňou. Tak neodrážaj to aspoň. To co je? Odkedy ti brankár môže zobrať zo nohu loptu, tam máš do ruky? Nemôže, neviem, či to vidieť, nemôže celý. Prečo debili. Co o futbale tie viete, takých holých bačov. A čo mu ide Jesus vápna, ty vole, kilometr brániť? Tá brankára ale vyzerá skôr ako Ronaldo, more, Nazario. Aspoň keby mám. Tak ten mod zo brankárov je najhorší mod na svete. Nenávidím ho. Aspoň keby sa mi to nesekalo. Okay? Ja som bol rád. Vlastne akéž. To co je? Odkedy im sa môže prihrávať do ruky? Hej bro, spršil. To co je? Ty skádze máte také pravidlá. Saha, ja som svoj starý starý futbal, a nie tu vetu takú sračku, kde ideš na brána ti ukráne do ruky, lebo to skedy je také jebro. Vole. Dobre, tak tento herný mod už nikdy nezapnem. Nikdy. Sa ale spúkáka. Odjeme sa teraz ten opening. Mám pušovať. A nachávam do kamaráta Ľuboša, s ním mám asi 3 videa, on hraje Ria.
Typek nie wie tak grać, że gra w fucking tryja. A nie wiem, czy możemy robić przez sponsoring, ale kupuję się, wiecie co? Od draka są najlepsze rzeczy, ja tam kupiłem Pokemony. Jest to najlepsza rzecz na świecie? Wiem. Sponsoruję ich? Nie. No mogę też kupić i dobre występy. Ale zresztą mamy dobre rzeczy. Walutne darczyki, dobre słowo, sobie tam kupić grachę, ale dobre. Czym grasze, tym lepszy. Nie chápeš? Ty z chodu się nie. Tak jak ja. Idziemy do zachoda. Nebo sa pokakám na zomrejme. Hej, vyhraliśmy. Tam prečo sa dávam komplet 30 kg? On the what million. Amore mio. Well, jak nie czekałem, że to był rare. To nie się było. Nie chcę mi nagrać. Ale musimy opuścić, bo to trwa 3 dni. To co? Ja mam tam stryję, bo on już poszło, nie? Poczekaj. Ten gruby drżydzie, potem na stryję. Dobra, to była najkrótsza gra na świecie.